Dobrý deň, dámy a páni. Ja vás vítam u ďalšieho videa a tentokrát tu máme video z hororovky Zdvihni to. Je to fan hororovka pre youtubera Dukloka Dušana. Veľa ľudí, alebo veľa a možno aj z vás ho pozná z jeho funny tvorbou, akože ja ho milujem, hej, super videá má. A vznikol taký mím, kde má jedno oko a má okuliare takto cestou. A potom niekto k tomu dorobil, že Zdvihni to volá Dukok. Není to úplne, že Dušan, ale táto postava sa volá Dukok. A my si niečo poďme o tejto hre prečítať. Je 3 ráno, telefon zvoní, vieš kto to je? Krátka hororová hra inšpirovaná memom Dukok volá a creepypastou od používateľa Redditu Zoxias. Začínaš v tichom dome, no čoskoro zistíš, že nie si sám, pretože Dukok ťa sleduje, tvojim cieľom je uniknúť. Čaká ťa napätá atmosféra s humorným nádychom, krátka herná doba 10 až 15 minút a prečítame si komentáre. Toto nebolo na mojej bingo karte. Dobre? Ty kokos, to som nečakal. Som sa zosral. To sú komentáre, ktoré tam sú. Hej? Ja už som túto hru chcel natočiť strašne dlho, no teda tie 2 týždne. Lenže ja som bol preč. Možno vychádzali stále videá, ale mal som ich pretočené na telefóne uložené a tak som ich vydával. A ja hneď ak to natočil Astatoro, hneď by som bol druhý typek, čo to natočil, hej? Lenže už to natočil Fivko a už aj samotný Dušan to natočil a kopu ďalších slabších youtuberov. No, ja už to nebudem obkecávať, neznášam hororovky a poďme na toto. Budeme sa báť. To čo je? Ty, on mi volá. Ale nie. Ty, ja dostanem hneď zámčky na začiatku, ja nechcem, ja si musím byť trochu zvuk, kamo. Fuj! Ne. Ježiši Kriste. To je super easter egg na jeho songu. Halo, je zase streda. Zapni poistky, jasné. Dobre, fajné. Lagí celkom. What's that noise? Like on my PC! To prečo musíme mať taký dom? Dom s tak dlhými chodbami. Kde sú akože poistky? To mám zvon? Nie. Ja tam nejdem. Zabudni. Nie. Nie. Ja tam nechcem ísť. Vojsť do pivnice. Čo ti šibe? Ja som myslel, že toto sú už hodiny, reko, že čo? Čo ti hrabe? Teraz predpokladám, že máme ísť späť do svojej izby, hej? Dušanko.
ľudí z domu, aha. Tak nič. To sú lagy. Prečo sa to tak strašne seká? Skontroluj svoju izbu. Teraz. Ty sa posral tam. Aha. Kód. Jaký kód? Tie dvere. Či to zvoní dolu? Samsung fridge! Čo jasné? Vidíš tam ten papierik? Áno, tam ten papierik. Stačí na ňo kliknúť a budeš mať ďalší task hotový. To si robíš sran? Ja sa chcem smiať strašne. Ale ja nemôžem. Prečo to som sa slávila? Šľúbka. Čo ti dáva? A viem jednu zobrať, ja chcem. Jednu šlapku. A kde je, že napísa? Dávid. Aha. Počka, bolo to tu? Áno, bolo to tam, predstav si. A prečo zase odchádza? Aha. Pozri sa. Ja to kašlem. Na prvom mieste je vždy čas. V izbe, kde budík zvoní každý deň, prvý spínač, to je ten. Tam, kde sa žije, tam ťa druhý rozosmeje. Kde sa len chodí, tam sa ďalší z nich vodí. Tam, kde sa chodí menej, tam nájdeš ďalší kľúč k hádanke tvojej. V izbe budík zvoní každý deň, prvý spínač. Ja som sa zlakol. Ja som sa actually zlakol. Čo stalo? Tu je spínač. Aha. Pozrieme sa. Tá hudba sa mi ani zďaleka nepáči. Alebo atmoška. Chodoriti. To ukáže. No jasné, ja som to tak vedel. To je... Od spálne. Nie, kámo. A čo moja baterka? Fuj.
teraz si užite timelapse 20-minútového utekania a zisťovania, čo mám vlastne robiť. Pre tých, čo nevedia, čo som celý ten čas robil, hľadal som kód, posledné číslo kódu. Zatiaľ sa mi podarilo zabugovať asi tak 5 krát Dušana, takže som mal veľa času na to zistiť, čo to je a nakoniec som to ani nezistil. Jednoducho som skúšal random čísla, no to ma nenapadlo, že to musím celé prehodiť a že to bude 3, ktorú som mal celý čas pod očami, pretože to má značiť, že je 3 ráno. Aha, my sme nejakým spôsobom mysnuli prvé číslo? Nie, no technicky áno, lebo si ho nevšimol. A to ako? Jaj. No dobre, máme kľúče. Výsť na povalu. To je ten screenshot tej hry, jasné. A čo tuto? Ale, prosím. Keď on sa respawnul, tak ja na to... Dúfam, že teraz sa nerespawne ten debilko. Jasné. A bude pred dverami. Dušan, nie. Dušan, nie. To je všetko? Oho! W hra S-tier, kámo. Za mňa, keby som mal ratenúť túto hru na tej liste, toto bolo skvelé. Kámo, W hra, akože bolo to hard, extrémne dobré hadanky, ale fakt akože bolo to super. Wow, ok. W. Toto bude pre toto video všetko. Keď sa vám video ľúbilo, nezabudnite zanechať like, odber a zvonček a my sa vidíme na budúce. Čaute. Jaj, konečne som dotočil video. Môžem si hľadnúť a oddychnúť. Čakaj, rozsvietím si, lebo tu nič nevidím. Čo, to kde som? Čo